Tento film je o tom, ako Gojdič zachraňoval Židov pred koncentračným táborom počas druhej svetovej vojny. Mám tu pred sebou list, jeden z viacerých. Tento list znamená zachranu 18 Židov pred koncentračným táborom. Písaný je po rusínsky a s bukou. Aby divák rozumel, tak treba počiarknúť fakt, že vladyka Pavel Peter Gojdič, prešovský vladyka, sídelný, bol Rusínom a 99% dňa rozprával po rusínsky. Vedel aj po slovensky, vedel aj po maďarsky, ale hovoril po rusínsky, komunikoval po rusínsky a aj písal po rusínsky a s bukou. Keď pôjdete na biskupský úrad v Prešove, si pozeráte dokumenty z časov, kedy bol vladykom Pavel Peter Gojdič. Všetky dokumenty, 99% dokumentov, je azbukov po rusínsky. Aj kňazi komunikovali s ním po rusínsky. Preto aj tento list je po rusínsky. Pretože aj Pankratý Hučko, ktorému je adresovaný tento list, tak bol Rusinom. Tak sa čuduje, prečo nie je po slovensky, prečo nie je po slovensky. Lebo vtedy Gojdič komunikoval po rusínsky. Až teraz sú Rusini zlomení na Slovensku. Ale Gojdič bol hrdým Rusinom. V tomto filme sa chcem s vami podeliť s skutočnosťami pri záchrane Židov počas druhej svetovej vojny, že by sa nedostali do koncentračných táborov zo strany vladyku preosiašeného Pavla Petra Gojdiča, ktorý bol baziliánom a už je blahoslavený, teda v podstate svätý, je v nebi, že ako ich zachraňoval tých Židov. Ako volal tých Židov. Dozvedel som sa to náhodou. A to tak, že v roku 1997 som bol správcom farnosti Krásny Brod, krsko-katolíckej rusínskej farnosti. Všetci ľudia po rusínsky rozprávajú, všetci rímokatolíci, páru, čo tam je, tá po rusínsky rozprávajú. A tam na jeden týždeň som pozval otca Pankratia Hučka z Košic. On už bol v poznom dôchodkovom veku. On tam prišiel žiť na jeden týždeň na faru grekokatolícku, vtedy ešte monastier baziliánsky tam nebol postavený. No on chodil na pešo na monastier a to Medzilaborec, kde bol parochom, to znači farárom, počas druhej svetovej vojny. V Medzilaborciach bol farárom otec Pankratí Hučko. A spolu s Gojdičom zachraňovali Židov. Gojdič nezachraňoval manuálne Židov, ale mal na to ľudí, ktorým povedal, aby ich zachránili. A medzi takýchto sprostredkovateľov patril otec Pankratý Hučko. Raz otec Pankratý Hučko, vtedy roku 1997, v Krásnom Brode mi tak mal dobrú náladu a hovoril, že volali sme tých Židov, Gojdič volal ich inštrumenty orchestra Sojuza grekokatoličeskoj molodeži. Že Gojdič volal Židov inštrumentami orchestra. Lebo, že by sme porozumeli, naraz prišli za Hučkom nejakí ľudia a tvrdili, že sú Židia a že potrebujú sa skryť. A že ich posiela Gojdič. Tak ako mohol vedieť otec Hučko, pán Kratý, že či to neboli podstrčení nacistami. Že provokatéri prišli a ho dostanú do basy a jeho do koncentračného tábora. Jednoducho, keď Židia prišli za otcom Pankratiom Hučkom, že by ich zachránil, skryl, tak niesli so sebou list od Gojdiča. A takýto list mám tu práve pred sebou. Z 25. augusta roku 1944 takých listov bolo viacej. A práve vďaka tomu, že Hučko mi to povedal, tak tento list má vysvetlenie.
Je to list adresovaný Pankratiovi Hučkovi a napísal tento list vlastnoručne Pavel Peter Gojdič v roku 1944. Jednoducho sa smial, aby som mu pokračoval ďalej v tých spomienkach otca Pankratia Hučka, sa smial, že Gojdič ich volal preto inštrumentami orchestra, že to bol krycí kód, mohol ich volať mechami bandurkoch, že posielam vám toľko a toľko mechov bandurkov. Ale on neposielal mu mechy bandurkov, ale nazýval Židov inštrumenty orchestra. To bol kód medzi nimi. A v podstate ten kód bol nielenže kód, že by nacisti nevedeli, o koho sa jedná, vedel to len Hučko a vedel to len Gojdič, ale v podstate vystihoval aj teologicky, dogmaticky princíp. Preto sa smial Hučko, že Gojdič také niečo vybral, že inštrumenty orchestra Božieho orchestra. Inštrumenty, čo sú trúbky a balalajky a ja neviem, orchester, aké tam všelijaké basy a neviem čo, že to sú Židia. A hráč na tých inštrumentoch je Hospod Boh. Teraz Hospod Boh si slúži inštrumentami napríklad mnou, alebo nejakým biskupom, alebo kňazmi, alebo ľuďmi, čo robia dobré skutky, to sú inštrumenty Božie. A že Židia sú tiež inštrumenty Božie. Orchestru, ktorý on v tom zmysle to Gojdič myslel a hovoril to aj tomu Hučkovi, že na konci sveta, keď sa Židia obrátia, tesne pred koncom sveta, budú veľkou posilou pre kresťanov, keď prídu názor, že Mesiáš už prišiel a že to je Isus Hristos, takže to sa píše v Svetom písme v liste Rimanom, tak jednoducho on už ich dopredu volá inštrumenty orchestra, ktoré ešte nehrajú, ale budú hrať. Takže aj že sa tak raz vyjadril Gojdič Hučkovi, že oni nám to vrátia, Židia nám to vrátia, že ich zachránime, oni nám to vrátia, že nám pomôžu na konci sveta, ako kresťanom, aj grekokatolíkom. Teraz, samozrejme, Hučko už nežije. Tento list som našiel až po jeho smrti. Preto neviem, ako to skončilo, čo a ako skončilo. Ale tomuto listu rozumiem, vďaka tomu, že mi to povedal, že Židov Gojdič volal inštrumenty orchestra. Ja teraz tento list prečítam a pokúsim sa ho aj preložiť. Aj pokúsim sa ho prečítať, lebo to je rukopis Gojdičov, už bol starší vekom Gojdič a nie je veľmi pekný, úhľadný. Pavel Gojdič, ČSV, Priaševský episkop. 25. augusta 1944 v Prešove, Priaševi. Vysoko prepodobný otče Pankraty. Hučkovi to adresuje. Pereselajú vám 18 kusov instrumentov orchestra Sojuza grekokatoličeskoj molodeži jeparchii Priaševskoj iz tým, čtoby ich po svojemu najľudšemu blahorazumiu v užity usilovali sa. Posielam vám 18 kusov inštrumentov orchestra Sojuza ako zväzu grécko-katolíckej mládeže eparchie Prešovskej s tým, aby ste podľa svojich najlepších schopností sa ich snažili využiť. To znamená, že mu posielal s týmto listom 18 Židov, ktorí mali byť zachránení pred koncentračným táborom. Volali ich instrumenty, orchestra, Sojuza grekokatoličeskoj molodeži. To mi hovoril Hučko a smial sa pri tom, že jak to dobre Gojdič vymyslel, že nacisti nemohli vedieť. Jednoducho, aj keby ten list sa dostal do rúk. Jeden z tých 18 Židov tento list priniesol Hučkovi, aby veril, že sú od Gojdiča, že sú to Židia, a že by ich zachránil, že by ich skryl. Jestli da tut meždu, toto slovo neviem prečítať, obstojateľstvom orchester zorganizovati nepodarilo sa, pozvoľajú vám, čtoby instrumenty do nikotoroho monasteria kde bolše monachov naprimer do noviciátskeho domu na Černečej hori perevezli.
No a to teraz preložím. Keby sa tu medzi, slovo som nevedel prečítať, nejakými podmienkami, nejakých dôvodov by sa orchester zorganizovať nepodarilo, že by ich nemohli skryť tu, to znamená na Slovensku, pozvoľajú vám, štoby, dovoľujem vám, aby ste inštrumenty do niektorého monastýra, bazilianského monastýra, kde je viacej mníchov, že by ich tam skryli. Napríklad do noviciackého domu, kde bolo veľa mladých povolaní, na Černečej hory prevezli. Černečia hora pri Mukačeve, že by ich odviezol na Podkarpatskú Rus a tam ich skryli na Černečej hore, keď sa to nepodarí na Slovensku, niektorom z bazilianských monastérov. Samo poňatno, že právo sobstvenosti, respektíve dispozícii, právo ordinariát, to je to na konci, lebo ordinariát, zadržiť dla sebe. Samozrejme, že právo vlastníctva, respektíve dispozícii, neviem čo to je, či som to dobre prečítal, právo ordinariát, to značí biskupstvo prešovské, si ako udržiava pre seba. To už je pre tých nacistov, hej, že ako keby nástroje orchestra prevážali a že to sú ich, prešovské eparchie patria. Prijmiť archierejsko je blahoslovenie. Prijmite arcibiskupské požehnanie, Pavel Gojdič, episkop. Takže takýmto spôsobom zachraňovali Židov vladyka Pavel Gojdič, ktorý dostal titul od Židov Izraeli spravodlivý medzi národmi. No a jeho pomocníkom bol práve otec Pankraty Hučko, ktorý mi práve takúto zaujímavosť, ako označovali, akým kódom označovali Židov medzi sebou, vypovedal v roku 1997 v Krasnom Brode, že Židov Gojdič označoval inštrumenty orchestra, nástroje orchestra Sojuza zväzu grécko-katolíckej mládeže. A že to raz Židia grécko-katolíkom a cirkvi vrátia na konci sveta, keď posilnia kresťanom, keď prídu na to, že Mesiáš už prišiel, ako je predpovedané v Svetom písme práve v liste Rimanom. Boh nezavrhol svoj ľud, ktorý vopred poznal. Ak však ich poklesok stal sa bohatstvom pre svet a ich previnenie bohatstvom pre pohanov, o čo viac ich plnosť? Lebo ak ich zavrhnutie znamená zmierenie sveta, čím bude ich prijatie, ak nie životom z mŕtvych? Nechcem totiž, bratia, aby ste nepoznali toto tajomstvo, aby ste neboli múdri sami pre seba, že časť Izraela sa zatvrdila až dovtedy, kým nevojde plný počet pohanov, a takto bude celý Izrael spasený, ako je napísané. Veď neodvolateľné sú Božie dary milosti a povolanie. Takže tak, ako keby predvidel Gojdič to, že nerobil to len z lásky, že k blížnemu, ale robil to aj s tým, že mal úctu k Židom, že si uvedomoval, že je to vyvolený národ a že veľmi pomôže kresťanom na konci sveta. Keď príde na to, že treba pomáhať a že Boh už poslal Mesiáša pred 2000 rokmi Isusa Krista.